Pán Boh daj aj vám, deti moje milé, nuž a kdeže ste tak zaveľa. Tie moje sa vyrumácganie, že už neprídete. Ako prorokoval starý prorok, že po fašangách pôst býva, nož tak aj my sa pôstiť chceme, už naražem koleduje. Ak nám aj narežem nedáte, aspoň nám tu dvera do košiara nazrite. Taká fitma, Bakusova stará britva, príjmite ďac. No, za to peknú vinšu, Vania, ľaľa z tohto vínka. Aj gajdo šutá nesie, veď sa dosť na gajdu. A my sme vás prišli aj vykrútiť, že by vám tie konope vysoké nariali. Jaj, na čo mňa starú, chorú, radšej tieto vyrumácganie dievke. No už zase. Čo hádam po šore, čiče, po šore. Narastú teraz tie konope. On káže ich ani do Veľkej noci. Jaj, nenátkaj z prostosti, veď som leba takto urobila, že by boli nízke. Ozaj, chlapci, a kde bude ten fašangový tanec? Karperesovej krčme. Aha, a takíto starší môžu prísť. Pravda, čože by nemohli. No, a chlapci moji, stará tvrdočaká, že ju budete volať za gazdinu. Ale už ja ju ozaj, veď gazdina, veď my vás prišli aj za gazdinu, tá povolať. Že vraj za gazdinu, že sa nehambíte. Ani v lani ste mi nič nedali. Chlapci moji, veď tvrdočaká. Tak. Kmotra, čože ste taká najedúvaná? Akože by som nebola kmotor. Ľaľa, trepem sa ja do Aradáča na jarmok. A nič som nepredala. 6 ťažku domov vlečiem. Keď ste Adam draho dávali. Ale čože by draho, veď som aj spúšťala po 5 filierov. Ale kým som sa ja rozložila s mojím sľúkovým rekvárom, sponia ma raho do edíkyho litríka ta predala. A tak vo vám to mala všetko opliasnutvo ako mach. Vrchný paľo oreche do jedinkyho zrnka. Tak je ľaľa ako vaša zástiera. No a svatvička Grajciarova plátno. Všetké rífy, žotvo, samý bylak. Tá ho hádam pod starýho od príhode podkladá. A ja nič. Kmotrička moja, ale na taký jarmok sa človek myslí aj pripravíte? Aj veď som sa vám už kmotriatko moje včera večer našla do Járku od spodku vyriadiť. Potom som si dala cistie čukoty aj rubáč. Rano ľaľa aj túto košeľku aj tak nič. A kmotrička moja, ale prečo potom vám kmotor nedal Petržľanovú vniaťku do orechov? Mne moja stará dala a hneď som všetko popredal. Že vraj Petržľanovú vniaťku, ale že keru. Každý večer žuje aj Petržľan, aj zeler, aj tak nič. Kmotra moja, čo ešte v tom košiare máte? Kohúta. Tak ste ani toho nepredali. Aj veď som sa dosť riadila, že ho ta predám, ale Slávikov sa nám ulakomil. Ale mám veľko trápenia, spustila som mu 5 centov, to len za to. Ale viete, trocha je starší. No ale aký, hádam starý? Nuž voľa, čo je mladší odo mňa. Tak jak motre Slávikovej
odkazujem, že by voľaký klinec vrhla aj sódu bikarbónu, lebo ak si ten kmotor Slávikov vyláme tie 5 zubiská, čo má ľudia moji, no to bude strašné. Ale kmotrička moja, odo mňa válem, všetky ženy vajcia pýtali, ale my nemáme sliepke. Ani my nemáme. Ale akože nemáte, veď máte šarag aj s kohútom. Tratiami. No, vidíš, a čo neprinútite kmotra, že by ich striehol, kde vám tratia? Ja veď som ho včera večer už na cistoreku starý, choj myslím zvrtnúti piškvotu do aradáča chcem niesť. Tak mi vám už včera večer vraví, Mara, ja viem, kde sa tvoje vajcia. Kde reku zráni k tebe 9 uchytil. Kde môžu byť? Že vraj tam na záhumní pod pasekou. Reku, nenátkaj z prostosti, vo 3 vrche som tam lietala ako brezdušiu. Ale choj, dobrota moja, choj. Tak ma vám takto vypoťal, tak vám ja už bežím staršia žena. Tam na záhumní a viete, rozhrniem takto kaľaľa paseku. A čo vidím? Komotor, že ma hneď zráni k 9 chytí. Môj starý gaty spustený. A vraví, divaj sa, Mara, kde sa tvoje vajcia. Tak to ja mám trápenia. Nuž ale kmotrička moja, vede to pravda, veď sa aj to vaše vajcia. Moje kmotrík, môj taký je šušmala. Čo by som chcela ako krážľanice spraviť, že Jana Barva sa už na ne nechytí. Ja už nerumáckajte. No veď sa ani vaše ni lepšie. A čo vy viete? Viem, kmotriatko, voľakerý večer som sa čudovala cez lesu. No už nerevte, No dobre, tak už mi je lepšie. Ale počúvajte, kmotri, voľaký čas som sa stretla s vašou. A čože je taká nadúcmaná na mňa, že mi neodpoviedala? Vraj, že čo, zabuli ste? Aj pani, ako ste ju na posmech odbrátili. Od jary chodila do vinici vám kopati, viazati, zlamuvati, ale keď bolo oberati, tak ste ju nevolali. Veď sme ju steli. Boh mi je svedkom, že... Ale ste nevolali? Aj môj starý vraví, volaj kmotričku, pôjde po radku a ja za ňou po pachu. Ale hornia Mara, Boh, to je laskavý svet pre tebou. Lebo ty stvora zov, budem ti na dobrej pomoci. No ale mne tá bola kmotrík môj. Máme vám prostried vinici 3 krče. Takú je veľké bobuliská, ako za cie cecke, čak či ako sa... Stolovú ovravte už. Bože, motor, ako som sa naľakala. No tak tie koza, či čo je to stolovú 3 krče. Zarodilo, suseda chmatla putňu, ale len škopcovala, že sa pretrhne. No reku, naď bude všetko obratu. Večer hľadám bobule a nie jedinka jedna. Všetky mi ich tá zožrala. Ale som ja tej zapriala, veď ma poznáte. A dobre. Ráno počujem mu horník bľak. No reku, nak sused riadi susedu za moje bobule. Ale ona, že rata ľudia pomoc s duloma. Môj starý chmatov ganforovú maz a už vám ju mangľuval popod brucho, ponad brucho, že sa hneď pretrhne. A ja by som bol... Veď ja vás poznám, edom ako druhý. Neprechodilo, kmotrík iba ďalej trpela ako ten Job. Bože, čo si počnem. Tak ma vám napala spásonosná hud. Reku, máme taký 20-ročný trokár, tak jej ho zavediem od mali. Kmotra, veď ste evanielička. No veď za to, reku, ani Boh, ani svet by mi neodpustili. Tak potom, reku, klistier, máme taký jedno 40-ročný, tak so jej 2 litre sapúnovú vodu tanu obchala. A aspoň jej prešlo? Nuž, čo vám budem, kmotriatko, vraveť? 2 dní sme kuchyňu riadili. Ale 2 týždne ľuftovali, lebo ešte aj chorod susedov ušol kmotri. No ja sa poručím, tajnem toho Slávíka pozrieť, či má tie zuby, alebo níma, no s Pánom Bohom. Aj s batohom. Pekne vonia fajaločka na vysokom
sytne. Ešte krajšie tá ružička, ktorá bielým kvitne. Rúža voňavá, moja milená, ja ju jabela. A tam hore, na tom sitne, u kúčke kúkajú. A tam dole, na doline, dievčence spievajú. Rúža voňavá, ja ju jabela. Už kukučke dokúkali, ružičke odkvitli. Prečo sme my, moja milá, od seba odvykli? Rúža voňavá, moja milená, ja ju jabela. Povedz, milá, povedz pravdu, či ti je ľúto, že neprídem pod váš oblok na nie